Ready to rock image recognition with me? Yeah. I think person is what we've got. Could be mouse, but maybe not. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa hernému engineu Unity. Otvoríme si projekt z minulé lekcie. Dnes plánujem vás oboznámiť s tým, čo to vlastne znamená hierarchia. Môžeme si tu vytvoriť novú scénu a na túto scénu umiestnime 3D objekt a vyberieme si najskôr kocku. Pridáme ďalší 3D objekt a tento raz to bude guľa. Všimnite si, že tu máme tú kocku a pod ňou máme guľu. O kocke hovoríme, že je to rodič a o guľe, že je to dieťa. Kde tá guľa vlastne je? Je na tých istých súradniciach, ako je kocka 0,0. Presunieme ju v smere osy X, čiže v smere tejto červenej šipky. A presunieme ju, dajme tomu, o 2. No a všimnime si, čo sa bude teraz diať, keď klikneme na jej rodiča na kocku. A budeme presúvať v smere osy Z, čiže v smere tejto modrej šipky. Vidíme, že dieťa sa pohybuje spolu s rodičom. A keď si pozrieme súradnice tej guly, vidíme, že stále má x-ovú súradnicu 2. To znamená, že pozícia dieťaťa sa udáva vždy vzhľadom na pozíciu rodiča. Dieťa je vždy od 2 jednotky od rodiča v smere osy X. Hoci kde presunieme toho rodiča, tak dieťa bude stále mať tú x-ovú súradnicu 2. Vidíme tu, že stále je x-ová súradnica 2 pre tú guľu. Môžeme teraz dieťa presúvať samostatne. Rodič zostáva na svojom mieste. Tak napríklad zmeníme Z na tiež na 2 a dáme minus 2. Minus 2. Takže teraz je tá guľa v smere osy X o 2 jednotky od svojho rodiča a v smere osy Z o minus 2 jednotky. A opäť, ak si vyberieme rodiča, čiže kocku a presúvame tú kocku, tak dieťa sa pohybuje spolu s ním. Toto, čo sme si ukázali pri presúvaní, platí aj pri zmene veľkosti. Napríklad zmeníme veľkosť kocky v smere osy Z. A opäť, aby to bolo nejaké pekné číslo, zmeníme to na dvojnásobok. Pozrieme si na guľu. A vidíme, že sa tiež zmenila tá veľkosť na dvojnásobok, ale je rovnaká ako veľkosť. Tá zmena je rovnaká ako zmena veľkosti tej kocky. Takže preto sú tu samé jednotky. Môžeme dať, že v smere osy Z bude mať tá naša guľa zmenu dvojnásobnú v porovnaní s rodičom, v porovnaní s pôvodnou kockou. Teraz je to už vlastne kváder.
a opäť ideme meniť veľkosť rodiča a zmeníme to na tú pôvodnú veľkosť, to znamená z dáme jednotku. Pozrieme si na gulu a vidíme, že veľkosť je dvojnásobná v smere osy z v porovnaní s kockou. To znamená, správanie rodič, dieťa je relatívne. Dieťa, aj súradnice, aj veľkosť, dokonca aj otáčanie. Tak skúsme otáčať kocku. Dieťa sa otáča okolo rodiča. Keby sme chceli otáčať len dieťa, to znamená našu gulu, tak jej otáčanie neovplyvňuje rodiča. Tak toto by bola tá hierarchia. No a teraz sa ešte vrátime k našej hre a ukážeme si nové veci týkajúce sa panelu hra. Takže znova si dáme tú hru. Nepotrebujeme nič ukladať v scéne. A vidíme, že tu v rohu máme štatistiku. Tá štatistika nám hovorí niečo o audiu, o grafike. A tá štatistika sa spúšťa tu. A v priebehu hry sa tieto údaje menia. Môžeme si to ukázať. Spustíme hru a vidíme, že nám ukazuje úroveň audia, ako sa mení. Ďalšia vec, ktorú si ukážeme, je rozlíšenie hry, pomer strán. Ten pomer strán môžeme meniť tu. Môže byť 5:4, 4:3, 3:2, 16:10, 16:9. Tak, teraz je nastavený voľný 16:9. Vyzerá takto. Pomer 3:2 by bol takto. No a môžeme si zistiť, ak dáme edit a nastavenia projektu a vyberieme si hráča, tak tu vidíme, aké je rozlíšenie pre náš projekt. 960 a 600. To rozlíšenie sa môže meniť aj v závislosti od nastavení pri tvorbe vlastnej hry. Napríklad keď máme vytvorenie samostatnej hry pre PC alebo Mac alebo Linux, je iné rozlíšenie, ako keď chceme, aby naša hra fungovala napríklad pre webové stránky. Končím túto krátku lekciu, ktorej sme sa venovali podrobnejšie hierarchii a časti rozhrania, kde sa nám ukazuje hra. That was awesome. I am shutting down.